Ahojte, opäť vás vítam pri sledovaní nového Refresher videoformátu Check-in. Moje meno je Janka a dnes v našej Refresher obývačke vítame nového hostia Šimona Snopeka. Ahoj Šimon, vítaj u nás. Ahoj Janka, ďakujem krásne za pozvanie. Ty si známy najmä tým, že sa venuješ teda fotografii, tvorbe videí a cestovaniu. A robíš popri tom aj niečo iné? V podstate asi to, čo si vymenovala. A teda buď tvorím obsah pre nejakých klientov, alebo svoj vlastný cestovateľský. Uh-huh. Alebo teda ešte možno niekedy konzultácia pre firmy, čo sa týka nejakých marketingových vecí. Alebo ako uchopiť tie sociálne siete v dnešnej dobe. Ako dlho sa tomu venuješ? Fotka a videu sa venujem od nejakých svojich možno 14 rokov, ale akože nie nejak profesionálne, že proste vždy ma to nejak fascinovalo. A predtým som točil nejaké rôzne eventy a akcie. Takže profesionálne, že sa tým aj živím posledných 5 rokov, by som povedal. Uh-huh. To dosť skoro si začal, to si bol niekde na strednej škole, keď si prvýkrát akože... Vieš čo, bol som na strednej škole, ale nie na umeleckej, bol som na gymnáziu anglickom a popri tom vlastne som sa nejak tak sám, že ma to tak začalo zaujímať, že sám som sa začal v tom vzdelávať, čiže po svojej nejakej vlastnej osi. Uh-huh. Kedy ti to začalo vynášať táto tvoja práca? Tak akože v podstate už od takých skorých začiatkov, ak teraz sa bavíme, že neboli to nejaké veľké peniaze, ale hovorím, ja som popri strednej škole a mal možnosť napríklad robiť videá z rôznych akcií repových, uh-huh. Že som chodil na turné ako taký aftermovie kameraman, že tam som si vedel zarobiť nejaké peniaze. Samozrejme, to nebolo nič, z čoho sa dá akože vyžiť, ale proste na to, že som bol študent, to bolo fajn. Tie peniaze som investoval do cestovania, lebo ma to bavilo. Uh-huh. Už proste od malička som k tomu nejak inklinoval. A z tých ciest svojich nejakých osobných som si robil proste obsah, ktorý ma proste bavil a nejak tak som to začal dávať na sociálne siete. A... Ty si dosť populárny na Instagrame, tuším som to dneska pozerala, že nejakých 93 tisíc tam máš ľudí. Vynaša ti aj Instagram nejako, hej? Neviem, či populárny, ale akože mám tam nejaké publikum. Skromný. Ktorých teda baví asi ten môj obsah. A Instagram do nejakej miery mi vynáša a ja som to vždy vnímal, alebo teraz v začiatku som to vnímal ako také svoje portfólio pracovné. A teraz už to v takom štádiu, že aj značky ma kvázi oslovujú s nejakou reklamou a tak. Ale ja sa snažím veľmi tomu tak dištancovať, že snažím sa pracovať s firmami alebo so značkami, ktoré viem tak natívne napasovať na ten svoj obsah uh-huh. pre cestovanie. Čo ti viac pasuje, hej? Tak. A koľko tripov takto v priemere ročne stihneš? Ťažko povedať, lebo ja som napríklad jeden z tých cestovateľov, čo si že vôbec nepočíta krajiny. Mňa sa častokrát pýtajú, že koľko máš krajín precestovaných, alebo tak, lebo veľa ľudí si to proste nejak odškrkáva a tak. Ja som to paradoxne začal až tento rok, som si stiahol takú apku. A neviem, ono závisí, že aj podľa práce, ako mám. 10 minimálne? Asi 10. Akože, ale to je dosť na takého cestovateľa bežného, vieš, že 10 krajín... Na bežného človeka áno, ale tak akože hovorím, že snažím sa to vnímať tak pracovne hlavne. Tento rok máš teda koľko za sebou? Tento rok... asi 5? Môžeš menovať aj kľudne, že kde si bol nejako, že od začiatku roka? Vieš čo, no tento rok som bol, že Thajsko, Laos, Katar, Vietnam, Barcelona a Grécko. Dosť. Dosť veľa. To je 6. 6 krajín. 6. Akože na to, že prvý pol rok, tak myslím si, že... Áno, a tak zrýchlo to letie, no sa človek ani neuvedomí a už je leto zase, čiže... Ktorý z týchto tvojich výletov bol taký najviac obohacujúci? Z týchto mojich posledných? Uh-huh. Vieš čo, pre mňa je každý výlet, by som povedal, že obohacujúci, že vždy buď niekoho nového spoznám alebo sa niečo nové naučím, čiže neviem to úplne asi tak kategorizovať, ale naposledy som bol v Laose a to je veľmi taká, že nie je populárna krajina, alebo teda je to najmenej navštevovaná krajina v juhovýchodnej Ázii, uh-huh. a to hlavne z toho dôvodu, že je jediná, ktorá je vnútrozemí, okay. a teda vlastne nemá prístup k moru, že vlastne je to čisto vnútrozemská krajina. A preto tam ľudia nechodia, lebo väčšinou, keď niekto chce ísť niekam, tak akože podmienka je more. A čiže to bolo veľmi také zaujímavé, a pretože nie je veľmi turistická, naozaj, že strašne málo turistov tam človek stretol. Je veľmi lacná, porovnanie aj s tými azijskými krajinami, napríklad porovnanie s Thajskom alebo s Filipínami a tak stále je ten Laos veľmi cenovo dostupný. Mm-hmm. A
Tam som akože sa dozvedel také veci, napríklad, čo som nevedel vôbec, napríklad, akože taká zaujímavosť to malo sa tak. Čína tam buduje proste akože strašne infraštruktúru im, hej, dajme tomu na porovnanie. Môj brácho bol pred pár rokmi v Laose a cestoval a tú istú trasu, čo on šiel, dajme tomu, že vtedy taxíkom z jedného mesta do druhého, tak trvala 8 hodín a Číňania tam vybudovali taký rýchlovlak, myslím v roku 2021. A tá cesta, čo trvala 8 hodín, teraz trvá proste že 45 minút, vieš. Wow, no. Tak to je akože riadne skresanie časové. A je to taká sranda, lebo naozaj si tam proste, že vyzerá tak na nejakej dedine, vieš, že drevené domy a proste tá klasická babička predáva ti kokos a zrazu proste akože moderná, luxusná, vieš, vlaková stanica, tak je to taký zaujímavý kontrast, čiže to bolo pre mňa veľmi také, že okej, okay, že toto je zaujímavé. A tak. A kam viedli tvoje kroky potom napríklad po Laose? Lebo ja si pamätám, že ty si niečo zdieľal z týchto azijských krajín, že napríklad z Vietnamu, tam si mal taký menší fuck-up. Vieš čo, po Laose som najprv letel do Kataru, tam som bol na takej pres ceste s tourism boardom a z Kataru som letel do Vietnamu. A hej, tam sa mi presne stalo to, že akože možno sa budeš smiať, lebo je to taká fakt, že školácka chyba. A nevšimol som si, že môj pás má menšiu platnosť ako 6 mesiacov. Okay. Čo v podstate akože väčšina krajín vyžaduje, že musíš mať minimálne 6 mesiacov. A oni ma pustili do toho Vietnamu, z toho Kataru. Čiže relatívne to bola ich chyba, že ma pustili, ale zároveň aj moja, lebo som to nepozrel. Ale proste nemali ma čo pustiť do tej krajiny. Pustili ma do tej krajiny, ja som bol vo Vietname, myslím, mesiac. Uvedomil som si to asi v polovice z toho svojho výletu, že takáto nejaká vec je. A bol som taký, že okej, okay, že tak čo teraz? A nevedel som úplne, čo mám robiť. Vyhľadal som preto aj ambasádu, našu normálne, že Slovensku vo Vietname, tá je v Hanoji. Čo ti odporúčili? A čo mi odporúčili? No, že čo robiť? Chcel som sa s niekým poradiť, vieš, že čo proste robiť. A tak samozrejme, že chcel som to riešiť už na takej štátnej úrovni, lebo som nevedel, vieš, reálne, že nechcel sa tam zostať zaseknutý, že čo sa stane. Tak som ich akože vyhľadal a musím povedať, že naozaj, že super ľudia, že fakt, že akože mal som veľmi dobrú skúsenosť s nimi, boli veľmi ochotní a pomohli mi. A tiež sami nevedeli veľmi, že čo v takom prípade robiť, lebo oni ti vedia pomôcť, že keď stratíš pas, hej, tak ti vedia dať proste nejaký doklad na proste cestu domov a tak, ale tým, že ja som ten pas mal, len som ho nemal platný, tak tiež proste ja som nemal čo robiť v tej krajine, že ma tam nemali čo pustiť. Čiže ti v podstate neporadili ani oni? No, akože na konci dňa nie. A spravili mi taký papier, teda ja som ich povedal, že okej, že spravte mi aspoň teda nejaký taký papier, že akože idem domov, že nech ma pustia a tak, lebo tam bol aj ten problém, že ja som v podstate neletel, že z Vietnamu priamo domov, že do Viedne, uh-huh. Ale letel som cez Singapur. A to boli dve rozličné aerolinky. Že jednou do Singapuru a druhou proste do Singapuru do Viedne. A tým pádom do Singapuru tiež platí podmienka, že musíš mať proste minimálne 6-mesačnú platnosť pasu. Uh-huh. A tým pádom som proste vedel, že tam môže nastať nejaký problém a akože prispôsobil som všetky veci tomu, aby som nemusel proste napríklad vystúpiť z tej tranzitnej zóne v Singapure, hej. Ale zostal proste na tom tranzite, nemusel ísť cez imigračné, že som nemal ani veľký kufor, nemal som proste nič, mal som už boarding pass zo Singapuru na svoje do Viedne, že mi to tak presne vychádzalo, že by som nastúpil vo Vietname, priletel do Singapuru, ostal v tranzite a odtiaľ proste letel do Viedne. A akože aj to tak vyzeralo, že už mal som ten deň, že kedy mám letieť teda domov a vo Vietname som teda išiel sa čeknúť na ten svoj let do Viedne, všetko proste vyzeralo v pohode, tak už som si tak vydýchol, že okej, okay, že proste však sa teda nejak dostanem, že už som si vydýchol. Reálne som nastúpil do lietadla, som si tam proste sadol a teraz zrazu pani letuška akože začala vyhlasovať moje meno, vieš, že proste Šimon Snopek. Tak už si vedel, že je zle, hej. To bol taký walk of shame cez to lietadlo, nie? Že pozerali sa všetci ľudia, že kam ideš. Najprv som si myslel, že som niečo vyhral, lebo Ryanair má takúto lotériu, vieš, že neviem, však si vieš, že keď niekomu letíš po Európe, tak vždy predávajú tú lotériu, čiže najprv som bol taký, ale nie, hej, vedel som, že už asi je nejaký problém. A ona sa ma intenzívne snažila proste dostať, že z tej kabíny von, vieš, že ma tak nasmerovala, že poďte, že tu sa porozprávame, vieš, ti mi nič nehovorila, ale ja som vedel. Uh-huh. No tam mi povedala vlastne, že volali zo Singapuru, že tam musel byť niekto na imigračnom, ktorý proste asi pozerá tie lety, že kto letí do krajiny a že im tam proste svietim ja, že nemám platný pas, hovorím, že čo? To som nevedel. Že neviem o tom, no, že proste tak som ju prehovaral, fakt som si vymýšľal, akože už také veci, že musím ísť domov, toto, tamto, ale fakt, že nekompromisná, neoblomná. Ja som sa tam s ňou reálne, že 30 minút hádal, to mi bolo potom aj trošku ľúto tých pasažierov, lebo čakali. On tak v podstate vie, že ale tá letuška za to ani nemôže. Že... Ja viem, že toto nemôže, no. Nie, že by som si ich zastávala, lebo som bola. A tak snažil som sa tiež robiť, vieš, všetko pre ten môj záujem, že dostať sa domov. Čiže, vieš, lebo už keby ma oni pustili do Singapuru, tak tam už by som, tak už by ma asi nechali letieť domov, vieš, lebo by som mal ten let do Viedne. Ako si to potom riešil teda?
No režim som to tak, že oni ma vlastne vyťahli z lietadla a zobrali mi pas, zobrali mi proste veci a išiel som s nimi späť cez tú celú halu do takého, akože späť na imigračné a tam som mal proste zase taký ďalší problém, že ja už som v podstate nemal víza do Vietnamu. Vieš, že proste, že jednak už som ich nemal platné, lebo proste mi vypršala tá lehota, na ktorú som ju mal a už som mal aj proste razítko, že som vystúpil z Vietnamu a víza do Vietnamu. Vietnam patrí medzi jednu z mála krajín, ktoré trvá z kde nie sú víza on arrival, že musíš o ne požiadať a trvá to, dajme tomu, že týždeň, expresne možno kratšie, ale stojí to, neviem, $500. Čiže si bol zaseknutý na letisku bez... No bol som v takej, že taká prihradka tam bola a tuto bolo to imigračné, kde vlastne, keď ideš do krajiny alebo von z krajiny, tak ti dávajú pečiatky. A z druhej strany bol vlastne už tranzit, že si proste čakal. Oni tam mali takú nejakú budku, keď som tam tak stál a pozeral sa, ako proste 6 ľudí si takto pohazuje môj pás. Oh. Ale akože nebol som práve že ani vôbec nervózny, vieš, že bol som taký, že zaujímavá skúsenosť. No a dopadlo to tak vlastne, že po asi 2 hodinách, ako tam riešili, že čo som mnou spravia, prišiel ten pán a hovorí, že jediná proste možnosť pre mňa je, že pôjdem najrýchlejšou možnou cestou proste do svojej krajiny, teda respektíve do Európskej únie, tým, že máme takú dohodu ako krajiny Európskej únie, že proste do Európskej únie a tým pádom proste z Vietnamu jedna aerolinka, jedno proste všetko. Uh-huh. Čo sa akože dalo sa to spraviť, len som musel proste, že akože odísť hneď, alebo respektíve, že čakať na taký let, že nemohol som ísť ani do krajiny, ani proste nikam. Takže si si musel kúpiť nové letenky nejakým priamým letom do Európy. Musel som si nájsť nové letenky vlastne priamo do Viedne a oni mi dali také razítko, že môžem čakať na ten svoj let. Boli tam lety, ja neviem, akože lacnejšie, ktoré šli, že o 3-4-5 dní. Uh-huh. Ale zase nemohol som ísť proste do krajiny, mohol som tam požiadať o víza, ale proste zbytečne. Takže 3-4-5 dní na letisku to nie je ideálne. Vyšlo ťa to draho? Letenky? Vieš čo, akože bola to asi najdrahšia letenka, ako som v živote kúpil. Však keď niekto chce, tak sa môže pozrieť, že keď chce odletieť, že v ten istý deň, ja neviem, do Vietnamu, že koľko to asi stojí. Okay. Čiže vyšlo to draho, ale musel som letieť domov, pretože už som tam mal ďalšiu jednak prácu a nechcel som byť 5 dní na letisku. Tiež fakt. Čo by si na základe tvojich skúseností odporúčil ľuďom, ktorí sa vydávajú na nejaký takýto trip? Určite mať platný pas. Asi taký základ. Aj si to pozerať, lebo však hovorím, ja cestujem pomerne často a prekvapila ma takáto situácia. Hej. Pochopiteľne. Čo by som, vieš, že ja som ešte bol v tej pozícii, že relatívne som si mohol dovoliť tú letenku, hej, ísť domov. Neviem, čo by napríklad nastalo, presne som nad tým rozmýšľal, že čo by nastalo, keby niekto si nemohol dovoliť tú letenku. A teraz, že čo by robil, lebo vlastne oni s tebou nič nemajú. Zase možno kontaktovať ambasádu a nejaký riešiť, neviem si predstaviť. Alebo by si zostal v tom priestore vlastne na letisku niekoľko dní, to je akože... No kým by si nemal letenku, vieš, lebo čo by si tam robil, akože, chápeš, musel by si aj tak opustiť krajinu, čiže by si tam musel čakať, kým ti niekto kúpi letenku minimálne. Čiže z toho som bol taký, že okej, že ja som ešte mal to šťastie, že... Relatívne si mal veľké šťastie, že sa dokázal vôbec dostať domov. Presuneme sa teraz trošku bližšie ku nám a môžeme sa pozrieť viacej na tú našu spoločnú plavbu loďou, ktorú sme absolvovali. Teda si spomínal, že už si bol v Barcelone, ale začínali sme v Ríme. To môžeme sa pozrieť na fotku Šimona Snopeka v sieti na lodi. Čo bolo tvojou hlavnou úlohou na tejto lodi? Vieš čo, tak... Moja hlavná úloha nebola už ani tak, že na tejto lodi, ale skôr pred tým pol roka my sme, respektíve mňa oslovila tá firma, ktorá robila tento zážitkový výlet na tej lodi, čo v podstate bolo také, že spojenie elektronickej hudby a cestovania a chalani sú veľmi šikovní v tým, Aldea Music veľmi akože majú v tom skúsenosti a chceli priniesť taký nový produkt. A moja úloha bola vlastne vtedy, keď sme tam boli v septembri, vytvoriť nejaký taký materiál, vizuálne atraktívny, ktorý by sa použil ako reklama na tento zážitok. Čo vlastne sme spravili? Tá loď sa vypredala asi za 2 týždne, že oni mali aj nejakú veľkú kampaň, čiže bolo to veľmi také zaujímavé, čo sa tohto týka. A priamo na tejto lodi už som bol robiť obsah z toho, že ako to na takej lodi vyzeralo, lebo je to taký, pre nich to bol taký pilotný projekt, že chceli vidieť, že ako na to ľudia zareagujú. A myslím si, že sa im to podarilo celkom akože úspešne, že má to niečo do seba to cestovanie aj s tou hudbou, aj s tými mladými. Určite. Čiže... Bral si to tam viacej ako prácu, alebo si tam možno aj trochu oddychol na tej lodi? Vieš čo, akože oddychol som si, ale ono pre mňa, že pristúpal som k tomu ako ku každej inej práci, že ono, ja aj keď cestujem kvôli tej práci, tak ono to všetko vyzerá, že pekne na tom Instagrame, ale... Tak sú to proste, že nie je to, že som na lehátku, vieš, že reálne si tiež musím spraviť nejaký shoot list, musím sa zobudiť, neviem, o 5 ráno a spraviť si tie zábery, pretože vtedy tam nie sú ľudia. Uh-huh. Čiže pristúpal som k tomu samozrejme zodpovedne, a vždy k tomu pristupujem, že si spravím, ale
Áno, je to určite väčší oddych, ako keby som robil niekde proste asi v office. Čiže... A ty si teda vytváral na tej lodi aj nejaký content, nejaké videá, fotky. A čo si ja pamätám z tej lode, čo možno diváci nevedia, je, že tam bol vlastne hrozne slabý internet. Takže keď niekto chcel ten internet mať, tak si ho musel zaplatiť. Tak mňa zaujímalo, že vlastne ako si to ty tam tvoril, keď si mal takýto obmedzený prístup k tomu internetu, alebo ako si to nahrával, alebo čo? Vieš čo, tak ja väčšinou fungujem tak, že si spravím content, až potom riešim proste nejaké buď postovanie alebo spracovanie, čiže aj tam som sa venoval hlavne tomu, že som sa snažil čo najviac tých zážitkov alebo tých vecí, čo sa tam deje, zdokumentovať a už potom následne som doma vymýšľal, dajme tomu, že ako spravím tomu štruktúru, aby to malo hlavu a petu a tak. Čiže odtiaľ som ani veľmi nepostoval asi. Už si niekedy predtým plavil loďou nejakou výletnou? Bol som predtým, som mal klienta Royal Caribbean, to je tiež jedna spoločnosť, ktorá robí plavby primárne v Amerike, tam Floridy a tam tú časť. A to bolo super, to v podstate bola najväčšia loď na svete kapacitne, že oni spravili taký produkt k, myslím, 2020 alebo tak. A v podstate tam som bol zavolaný aj s nejakými ďalšími content creatormi z celého sveta na takú, nie imaguračnú plavbu, ale na takú tú druhú. A, čiže to bola moja taká skúsenosť prvá s loďou. A ja som bol voči tomu veľmi skeptický, inak celý, nie že skeptický, ale nikdy ma nenapadlo, že proste ísť na takú dovolenku, že proste na loď, lebo ťa napadne, neviem, myslím, aspoň mi to tak prišlo, že sú tam starí ľudia a že proste vieš, že nuda. A na druhej strane, po tej prvej plavbe som si tak uvedomil, že okej, že toto je cool. A potom, keď som sa aj na tým tak zamyslel, tak vieš, aj najbohatší ľudia, čo cestujú, tak väčšinou majú jachty, vieš. A proste sú na tom mori, lebo tak z toho mora máš oveľa krajší výhľad aj zážitok, vieš, keď vidíš napríklad, neviem, to Portofino alebo tie mesta v Taliansku, tak naozaj, že je to lepšie, ako keď si v tom hoteli a vidíš to more, vieš. Čiže z tohto hľadiska som bol taký prekvapený, že toto je proste cool, že zaujímavý druh cestovania. Preto som bol aj rád, že ma oslovili s touto spoluprácou tu vlastne po Európe. A určite chcem viac možno skúsiť cestovať loďou. Takto. Akože taký sen alebo taký cieľ, čo mám najbližšie, tak by som chcel ísť na tú plavbu po Antarktike, myslím. Okay. Že vlastne tam medzi tie ľadovce a škrabka tučniakov a medvede a tak. Myslíš, že reálne by si ich tam akože dokázal, hej, že poškrabka? No jasné, áno, akože sú spoločnosti, ktoré sa vyslovene špecializujú, že robia tieto akože také expedície a akože tam do tých proste zľadovateľých častí. A... To sú nejaké asi špeciálne lode, ktoré dokážu rozrážať možno ten ľad nejaký. Áno, hej, áno. Okay. A nie sú takéto veľké kapacite, ako proste bola napríklad táto, ako sme boli, alebo ako má Royal, že sú menšie a aj to stojí viac. Akože tam sa myslím, tá kabína pohybuje 10 000 eur proste na osobu a to musíte byť stále dvaja v kabíne. Čiže je to dosť drahé, ale zároveň je to stále jedna z najlacnejších alternatív, ako proste precestovať tie oblasti. Vieš, keby tam chceš letieť a riešiť ubytko, tak stále ťa to vidie XY proste oveľa viac eur. Hej. A ty okrem toho, že si bol akože na lodi, tak ty veľa aj lietaš, predpokladám, lietadlami do svojich destinácií. Tak by ma zaujímalo, že po týchto skúsenostiach na lodi, že keby si si mal vybrať jedno, že čo je lepšie, tak bola by to loď alebo lietadlo? Čo sa týka možno aj tých výhľadov, alebo komfortu, alebo tak. Tak ono je to iné, lebo to lietanie je pre mňa proste transport, že dostať sa z bodu A do bodu B. A tá loď to je vyslovene proste destinácia sama o sebe. Ale keby si mal vybrať, že či cestujem po Európe, že loďou, že takouto bežnou, že trajektom, tak asi by som radšej lietal, lebo predsa len to není úplne aj časovo rýchle a je to... O ničom, však keď si bola niekedy na trajekte v Chorvátsku, tak je to proste také, že... Ešte raz prosím ťa, že kde som bola? Ak si bola niekedy v Chorvátsku na tých trajektoch, čo ide z ostrovu na ostrov... Okej, nebola som. Nebola si tam? No, veľa ľudí chodí tak do Chorvátska, že ideš autom a proste keď si na tie ostrovy, tak nastúpiš na ten trajekt. To je taká loď, čo ťa proste zoberie na tie ostrovy, hej. Akože viem, čo je trajekt, len sa nebola, hej. Že to hovorím, že na transport určite lietadlo, lebo je to rýchlejšie, ale na také destinačné cestovanie asi tie lode. Ale napríklad videl som, že teraz aj firmy začínajú robiť aj lietadla také, nie ako lode, že vieš proste, že tak byť, ak lode, ostaneš vo vzduchu stáť, ale napríklad Four Seasons, čo je hotelový chain, tak má taký produkt, že majú privátny svoj Boeing a nastúpiš akože
tam na tú cestu stojí to, som to pozeral, nejakých 190 tisíc eur to začína a ideš v podstate tým ich súkromným lietadlom po celom svete do tých ich hotelov, hej, že proste to lietadlo je prispôsobené tak, že všetky sedačky sú akože jak v business triede, že proste okay. iba tie biznisové sedenia a ideš, nastúpite, letíte na malé divy, tam ste v tom ich hoteli, potom nastúpite, že to je zaujímavé, no len akože stojí to 200 tisíc. Akože určite je to viacej zážitkové, ale na toto musí mať niekto poriadny budget pripravený. Áno, to je, hej. Vráťme sa ešte naspäť k tej lodi. Toto je ináč veľmi pekná snímka, zachytený dole Infinity Bar a ľudia vo výrivke. A to je dobré, že aj keď tam prší vlastne, že tam človek má čo robiť, no, že nenudí sa. Že je tak prispôsobené, že máš tam aj vo vnútri proste nejaký program aj vonku. Uh-huh. Čiže... Čo sa ti tak najviac páčilo možno na tej Costa Toscane, tak sa volá tá loď? Uh-huh. Vieš čo... Bari? asi bari. Akože ja som bol prekvapený, že... Všeobecne som bol prekvapený, že na tých lodiach, nie že by som nejaký alkoholik, ale proste, že robia ti normálne drinky, vieš, lebo keď ideš, ja neviem, do Egyptu, do nejakého rezortu a dáš si Cuba Libre, tak proste ti dajú taký alkohol, že si nevidel ešte v živote takú značku a bojíš sa, že či prežiješ a Coca-Colu tiež proste z nejakého takého domáceho stroja. Coca-Cola, nejaká špinavá voda. No také, vieš, niečo. A tu proste ako normálne značkový alkohol, že ti proste nalievali a že keď si mal ten package, že proste all inclusive, tak ako robili ti normálne drinky. Že z toho som bol dosť taký prekvapený, že okej, že to je zaujímavé. Ale tak aj divadlo tam bolo super. Aj ten klub, čo sme vlastne, akože tam chalani mali program z tej Aldeji, kde Miro EKG hral, tak to bolo tiež akože veľmi zaujímavé. Uh-huh. Kam viedli tvoje kroky po tejto plavbe? Po tejto plavbe tým vlastne, že sme nastúpili v Ríme a vystupovali sme v Barcelone, tak som zostal ešte pár dní v Barcelone, a pretože nebol som úplne tam, že by som preskúmoval to mesto predtým. Tak som zostal pár dní tam a ja som spravil taký guide, že čo tam robiť, kde sa ísť nájsť a tak. Ja to ma veľmi začalo teraz v poslednej dobe baviť robiť také videá, pretože vždy aj ja keď prídem do nejakého mesta, tak sám také niečo by som chcel, že proste mi niekto ukáže, že tu sa chod nájsť, tu choď, aby si nestratil čas, že máš proste 3 dní a teraz kým si spravíš ten itinerár dobrý, tak to trvá, čiže to ma aj začalo celkom robiť, že baviť, to ma aj začalo celkom baviť, robiť také videá s tým, že čo kde ísť. Čiže som zostal pár dní tam a spravil som guide, že čo kde robiť a po Barcelone som, neviem kam šiel. Ty sa pred pár dňami vrátil z Grécka. Áno, áno. Čiže po Barcelone som šiel domov asi na 2 dní. Dosť dlhá doba doma. Tak u nás bolo ešte také počasie, že ja som veľmi rád, keď sa mi podarí skipnúť tieto sichravé dní. Čiže bol som pár dní doma a išiel som do Grécka na Santorini. Uh-huh. A tam sa ti vlastne asi ani nepodarilo skipnúť tie sichravé dní. Lebo čo som pozerala tvoj content na Instagrame, tak vlastne si bol v Grécku zo pár dní, ale tam pršalo dosť. Hej, vieš čo, bol som tam 10 dní, z toho reálne akože 8, ani nie, že pršalo, ale proste bola zima, strašne fúkalo nás, že silný nárazový vietor a to je také, že to nevieš proste ani ísť von, ani robiť žiadny content. Čo sa to robí v Grécku, keď prší? Lebo to je taká dovolenková destinácia typická, že idú tam ľudia proste na tú pláž. Hej. A čo sa dá robiť, keď prší, no? No, v normálnom Grécku, normálnom, ja som bol na Santorini, ale v normálnom Grécku, keď človek je, tak asi sa tam dá, že asi jesť a tak, aj na Santorini sa dá, ale tam to je proste extrémne predražené, čiže šialené, ale hej, akože môžeš tam jesť a chodiť na ochutnávky vín. Máme veľmi dobré vína, čo som bol prekvapený. Uh-huh. Ale no, je to také, že tiež som bol z toho, že som tam 10 dní a 8 dní z toho pršalo a pritom Santorini je ešte taká destinácia, že teraz je takéto obdobie, že ešte tam nie je veľa turistov, že za chvíľku začne veľká sezóna, tá hlavná, tak som bol z toho taký akože, ale nakoniec sa mi podarilo, že proste som to zvládol, aspoň som si za 8 dní pripravil, že čo chcem všetko natočiť, aby som okay. tiež spravil taký guide a za tie 2 dní, keď vlastne bolo dobre počasie, tak som sadol na štvorkolku a všetko to proste pojazdil. Okay. Spomínal si, že všetko je drahé, tak povedz, že čo bolo také najviac drahé možno v tom, na tom Santorini, na čo si minial najviac peňazí? Vieš čo? Tým, že ja som bol tiež na Santorini polopracovne robiť content pre také hotely, tak som nemusel kvázi platiť za hotely, ale hotely sú tam šialené drahé. Že naozaj, že tam, čo asi všetci poznajú, takéto ikonické Santorini, že tie biele domčiky na útese, tak to je proste šialené. Tam človek zaplatí 1000 eur minimálne, proste 1000-2000 eur za noc, čo je... To je extrémne veľa. A ešte keď tam má človek takéto počasie, že proste nič, že fúka ani západ slnka, tak to musí byť hrozné. Ale zas, akože tých ľudí tam majú, vieš, naozaj, že aj teraz to bolo proste vypredané a tí ľudia tam sú. Čiže tie hotely sú veľmi drahé, ale jedlo tiež, vieš, bolo drahé, že nevedel si sa nájsť pod nejakých
20 eur normálne, alebo tak. To bolo, že nejaký fast food, alebo že toto je nejaká reštaurácia lepšia? Alebo... Také, že normálna reštaurácia, proste, že nehal som vždy tých 20 eur, že keď si sa chcel najesť, dať si proste, ja neviem, nejakú minerálku, ale tak som proste nehal 20 eur. Potom áno, na, akože ono, všetky tieto miesta sú na severe Santoriny. Uh-huh. A keď chceš možno také tie lacnejšie časti, tak to je dole na juhu a tam sú aj pláže, nie sú zase nejaké pekné, sú proste kamenisté, ale tam sú pláže a tam je to niečo lacnejšie, že vieš sa normálne nájsť, ale stále proste za mňa akože pekné je to Santorin na fotky, ale že by som tam šiel znovu na dovolenku, tak to vôbec. Takže je to také skôr insta-friendly, hej, na to, že niekto si spraví pekný content na Instagram a... No Disneyland to je. Máš nejaké tipy možno pre cestovateľov, že čo by tam nemali vynechať? Na Santorini? Uh-huh. Tak určite tá Oja, hej, toto je proste tá Oja, to ikonické mesto, že je to pekné, naozaj tam treba ísť na ten západ slnka, ale napríklad čo by som ja spravil, keby tam idem znovu, tak by som sa ubytoval niekde proste na juhu alebo niekde v strede. Ono to je od seba vzdialené asi 20 minút proste na motorke. Že tam by som sa ubytoval za nejakú normálnu cenu a aj bol v takej lokalite, kde tie služby sú proste normálne cenovo. A tam by som šiel proste na ten západ slnka alebo tak, vieš, lebo ono všetko toto máš vlastne hotely, čo stojí 1000-2000 eur na noc. Ale takže tam máš strašne veľa ľudí. A teraz ty, keď tam ideš na nejakú svadobnú cestu alebo na honeymoon proste s partnerkou, tak vieš, tam sa na teba reálne pozerajú tí ľudia, že proste... Nemáš tam súkromie, hej? Nemáš tam súkromie, vôbec, vieš. Cítiš sa ako vieš. Možno nejaký paparazzi okolo teba. Že je to pekné, že máš tam všade také tie výjuky a tak s výhľadom na všetko, ale proste takto sa tam, vieš, 20 Aziatov fotí so selfie paličkami, tak si taký, že za toto som nehal, vieš, 5000 eur, že okej. Keby si si mal vybrať nejaké miesto, ktoré možno nie je tak turisticky populárne, ale že stojí za to, tak ktoré by to bolo? Možno aby si predišiel presne takémuto niečomu, že sa na teba budú ľudia pozerať non-stop. Vieš čo, teraz mám aj takú myšlienku, že by som chcel cestovať viac po takých, nie že alternatívnych miestach, ale takých neturisticky známych. A napríklad Albánsko je posledný rok, to vidím na sociálnych sieťach a vyzerá byť naozaj krásne a není vôbec turistické. Pričom je to v podstate na tej istej strane ako Chorvátsko, že majú tú istú zátoku a vyzerá tam pomerne rovnako. Čiže asi Albánsko by som chcel precestovať, ale neviem povedať, že či je to dobré alebo nie, ešte som tam nebol. No akože ja som počula o Albánsku, že teda sa to už začína vyrovnávať tomu Chorvátsku dosť, čo sa týka aj kvality nejakých služieb a podobne. Môže byť, no. Ale neviem. Nebola som tam nikdy. A máš v pláne ešte nejaké cesty teraz v najbližšom čase? Okrem teda toho Albánska, čo si teraz spomínal? Mám, pôjdem znovu na loď. Teraz. Kedy? Ešte mal som ísť v nedeľu teraz, ale som to musel posunúť kvôli nejakým veciam, čiže pôjdem niekedy v polke júna. A uvidím ešte. Ono hovorím, ono, tá moja práca je taká, že ja niekedy oslovujem klientov, niekedy mňa oslovia klienti a potom popri tom ja si riešim svoje osobné proste cestovanie. Čiže určite niekam pôjdem, ale neviem ešte úplne, že kam. Teraz som bol fakt, že 3 mesiace taký rozlietaný, že som bol 2 dní doma, čiže chcem tiež aj poeditovať videá a trošku sa tak... Skľudniť doma, odpočinúť si. Hej, poliať kvetiny. Poliať kvetiny. A uvidím, no. Ale určite by som chcel. Chcel by som viac asi tú Európu potestovať, ale nie tie známe miesta. Uh-huh. A môžeš ešte možno na záver povedať nejaké tipy pre cestovateľov, že... z tých tvojich možno zážitkov, ktoré si mal doteraz, že ktoré vystali za to? Akože taký najväčší typ, že keď niekto by chcel cestovať, ale nevie úplne, že kam a že koľko to bude stať, myslí si, že to stojí strašne veľa peňazí, tak by som odporučil určite ísť do juhovýchodnej Ázie. Uh-huh. Ázie. Prečo? Pretože je to naozaj strašne lacné a vieš tam precestovať viacero tých vecí, vieš ísť proste... Vietnam, vieš ísť ten Laos a všade sa tam dostaneš buď relatívne vlakom, alebo lietadlo sú tam naozaj lacné a ten život a služby sú tam tiež strašne lacné, že proste vieš spať za $5 proste v hosteli, hej, a vieš sa nájsť tiež za $2-3. Čiže je to lacné a je to bezpečné. Že aj pre, napríklad, že solo female traveler, akože pre dievčatá, keby chceli cestovať same, tak je to tiež jedna z najbezpečnejších krajín na také, že na takú prvú cestu. Aj teraz, keď som bol v tom Laose, tak sme párkrát spali aj v hosteloch. Máme s kamošmi takú proste úchylku, že nás to baví, vieš, že aj keď by sme mohli ísť do niečoho možno už lepšieho, tak proste je to cool, lebo tam stretneš tých nových ľudí. No jasné. A tam vieš tie všetko, proste dievčatá, čo same cestujú z Anglicka, z Írska a tak. Čiže to asi najbezpečnejšia a najlacnejšia destinácia pre človeka, čo chce začať cestovať.
Takže všetci začiatočníci, vydajte sa do juhovýchodnej Ázie. Šimon Snopek odporúča. Šimon, ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem. A dúfam, že sa ti bude dariť na tvojich cestách. Ďakujem krásne.